Takže zdravím vás, CryptoNet, na mojom videu a na mojom kanáli Krypton, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude len o krátkych správach, ktoré som nestihol včera dať skrz toho, že prišiel som neskôr domov aj rodine veci, povinnosti na Veľký piatok, čiže ospredujem sa vám za to, že som vám nepoprel Veľký piatok, ale teda tie sviatky si dúfam, že teda užívate. Nechcel som už dávať okolo pol 11.10, pol 11.00, kým som to všetko spravil video, čiže hej... Asi takto, ale dneska to celé zhrniem, následne mám ešte na večerné správy pripravenú už zo pár nádherných článkov a postov, niečo som písal aj na Patreon, update som nedával na Bitcoin, spravím update portfólia potom po obede, aby ste vedeli, že kde, aké zmeny nastali, keďže Bitcoin zatiaľ teraz sa mu príliš veľmi nechce. Čo sa týka marketu, market cap, tým, že sa včera netredovalo, tak sme mali aj včera pokojný deň, na to som upozňoval prakticky extrémne zmeny. Nenastali, volume padlo pod hodnotu 100 miliard dolárov, čo je celkovo... Hej, akože nie je to problém, ale proste nie je tam až toľko veľa príležitostí. Market cap takisto. Hej, za 24 hodín, a takisto aj včera to takto bolo, progres 0,52%, čo je celkovo dosť málo. Um, dobre, halving, 20 dní, už len sa zo pár krát vyspíme a budeme mať halving. Zase je to len taký predpokladaný čas, ono to môže byť 21, 20, hej, um, čiže zatiaľ teda e, nám ostáva zhruba nejakých 20 dní do toho, aby sme získali alebo teda malý halving a uvidíme, že či teda nastane ten daný dip alebo nie. Ehm, čo sa týka firming the index, to je stále na 80, čiže extrémna chamtivosť. Dobre, najväčšími výťazmi dneška, takisto aj za posledných 7 dní, je Doc with Hutt, Jupiter Core, Mental e, Pendle, Toncoin Solana a tak ďalej, Peat Network, takisto a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je stále ešte kúk a mám taký pocit, že KuCoin token ešte stále bude aj e, trošička dumpovať skrz toho, že majú problémy ešte aj v Hongkongu, už nebudú fungovať v Hongkongu, čiže ono sa to tak trošička nabaluje, to je presne takisto, ako keď to bolo pri Binance. Je taká, taká istá story, Sui, Bitda, BitTenso, alebo teda Tao Token, Arb, Rune a tak ďalej, a tak ďalej. Máme tu aj našich veľkých výťazov, čo sa týka AI projektu, ale za posledných 24, za posledných 7 dní sú na tom celkovo dobre. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin, čo sa Bitcoinu týka, ako si môžete všimnúť celkovo dosť dramatický pohyb, ale je to na 15 minútovke, okay. hej. Čiže, keď sa pozrieme na 12 minútovku, tak včerajšie svečky vôbec akože neboli nejako úplne extrémne, zase nebola tam príliš veľa veľká volatilita. Čo sa týka Bitcoinu, bolo by obrovským, ale že obrovským prepopadím, keby teraz cez víkend sme prepadávali cez nejaké tie hodnoty 66 tisícky, po prípade, že by sme preazili hodnotu 73 tisíc dolárov. To sú celkovo hranice, na ktorej ja sa pozerám. O chvíľku vám ukážem, že ktoré teda Zatiaľ teraz supportová línia je na hodnote 68 600 a 69 000 a rezistencia je na 73 500 dolárov. Zatiaľ teraz sme buliž naladení, aspoň teda na price akcii na 12 dní roke skrz toho, že sme nad hodnotou 21 a 30 moving average, čiže toto je celkovo pozitívna správa. Pokiaľ na 12 dní nebudeme pod hodnotou 200, tak ostávame stále v pozitivite. Máme tu troška spomalenie na indikátoroch 100 chastik RSI, to za sebou nesúhlasia, či čiže stochastik prakticky vyklasáva, ale pokiaľ sa drží nad hodnotou 80, sme v bullish fáze. Um, RSI -ko je stále nasmerované smerom hore, VT kroz nasmerovaný smerom dole, ale takisto v bullish zóne a IDX je totálne bez života skres toho, že proste tu život nie, príliš veľký nemáme. Dobre, Čiže na 45 minútovke dá sa skôr teda očakávať, že sa budeme motkať hej, medzi týmito danými hodnotami a na toto by som sa zameral, čo sa tradingu týka. Teraz sme v takej tej mid range, čiže oldcoiny majú predsa len väčšiu volatilitku tým, že nemáme otvorený market, alebo teda tradfaj, tak oldcoiny by mali byť pozitívnejšie, alebo teda mali by si robiť svoje, ale skôr by som sa pozeral na to, že vychytávať koiny, ktoré si našli svoje jedno, našli svoju soprtovú a následne ich len dolongovať pokiaľ hej teda neodpálili 150% a tam už príliš veľa teda longu nemôžete robiť, ale musíte čakať na korekciu. Čiže taký ten trošička zdravší úsudok. Um, toto je jednoznačná supportová línia od tej 69 200 až po hodnotu 69 000 dolárov a následne rezistencia na 71 500 až 71 800. Ako náhle začneme zatvárať na tou 72, tam potom sa môžeme tešiť na to, že by sme mali prerážať alebo teda ísť celkovo oveľa vyššie. Dobre, indikátory na 40 5 minútok je totálne zaspaté, hej, prakticky nič nám tu neukazujú, jediné, čo je tu fakt, že so signálom veľmi buliš je práve ADX, pardon VT cross, to je celkovo buliš naladené. tie menšie timeframy takisto, pokiaľ sme na 200, nie je tu príliš veľmi čo, čo riešiť, Solana is going to the moon, čiže hovorím, to je to, čo som rozprával aj Patrónom ak sa pozráte na uh, graf a stále keď príde víkend, tak po väčšine viete je veľmi jednoducho nájsť rôzne altcoiny, ktoré proste sa doškrabú na nejaké svoje nové hodnoty alebo sa snažia ťahať smerom hore, čiže skôr ten víkend je pozitívnejší pre altcoiny. Dobre, poďme sa teda pozrieť, čo sa nám udialo na ETF-kách, keďže toto je celkovo to dôležité, o čom som nerozprával. Vo štvrtok sme mali posledný trading deň a piatok bol zatvorený e, TradFi, čiže čo sa týka tohto daného týždňa, čiže ten bol e, len štvorňový, alebo teda trading týždeň bol len štvorňový. Najlepšie volium sme mali, alebo najlepší prílev na bitcoinových ETF-kách bol práve v útorok 418 miliónov dolárov, následne 204 143, streda a štvrtok bol 182, čiže ono to slablo. Uvidíme, že ako bude ďalší týždeň. Mám taký pocit, že oni v pondelok by už mali mať otvorené. Nie som si plne istý, ale mám taký pocit, že sviatky sú v pondelok len u nás. Čiže Tratfaj možno už bude v pondelok otvorené. Volium takisto nebolo nejako príliš veľmi dramatické. Čo sa týka celkovej súvahy, tak najväčší odliv tak stále bol na GBDC, následne Bito a to boli jediné odlivy. Následne najväčší prílev bol z Mm. Alebo teda z 21 um, Shares Ark um, následne takisto aj Blake Rock. Čiže tie súvahy sú veľmi pekné. Um, príleby budú aj naďalej pokračovať. Ten, teraz sme mali pozitívny. Minulý týždeň sme mali prvý krát hej, nejaký negatívnejší um, mes týždeň, ale nebolo to nič dramatické. Hej. Um, dúfajme, že, teda, že budeme pokračovať aj v tom naďalej uh, v peknom progrese. Dobre, čo sa týka bitkonovej ETF, zase je to práve tá najlepšia vec, čo môžete vidieť aj tu na, na týchto číslach a takisto aj na grafoch. 500 tisíc alebo teda pol milióna bitcoinov už je zahrnutých v bitcoinových ETF-kách, ak vyčleníme alebo teda ak nepočítame GBDCčko. Ak počítame GBDCčko, eh, tak je ich trošička eh, viacej, Čiže jednoznačne tieto eh, dané dáta nám ukazujú, že tie eh, prachy, ktoré sú záalokované v... alebo teda tie bitcoiny, ktoré sú zaalokované práve v, v GBDCčkách, alebo teda v ETF-kách, tak eh, proste zhlt, zhltli strašne veľa eh, peňazí a oni budú hltať aj naďalej. Čiže tu nám vidíme tú obrovskú pozitivitu. Eh, plus ešte jedna vec taká dodatočná, že Um... aj to GB zatiaľ je to najväčším predajcom, hej, proste ten Grayscale je jedným z tých najväčším, najväčších damperov práve Bitcoinu, skrz toho, že tam majú ohromné a veľké poplatky voči ostatným ETF-kám, to sa má ale zmeniť postupne, čiže oni nemusia ísť dokonca ani na nulu, hej, lebo veľa ľudí očakávalo, že oni proste skončia, hej, že nikto v živote nebude už mať záujem o ich ETF-ko, ale oni začínajú meniť tie poplatky, čiže nakoniec sa z týchto všetkých môže stať obrovské pozitívum. Čiže uvidíme, že ako to dopadne. Čo je celkovo takisto veľmi e, zaujímavé je, že... E, žerie sa likvidita na rôznych OTC marketoch a na burzách, keďže prakticky tých bitcoinov je tam stále menej a menej a to bude takisto spôsobovať buying pressure nie len ETF, ale takisto, alebo teda ETF budú spôsobovať buying pressure práve na rôznych OTC marketoch a burzách. Tej burzy, tento cyklus je fakt, že minimálne iný v tom, že vôbec žiadny prílev tam nie je tých bitcoinov na burzu. Buď sú veľmi rýchlo zožraté z toho marketu, alebo proste ľudia nie sú o v tomto rane vôbec posielať bitcoiny na nejaký predaj pri týchto daných cenách. Čiže to nám naznačuje, že tá buying pressure tu bude stále väčšia a väčšia a to by malo jednoznačne ťahať bitcoin vyššie a vyššie. Čiže dúfajme, že to teda aj tak bude. Myslím si, že taká tá stagnácia nie je problém. Viacero ľudí proste vidí, že týždeň bitcoin nič nerobí, alebo mesiac bitcoin nič nerobí a už okamžite je tam nejaká panika. Bitcoin bude mať výbuchy, vidno to aj na grafe, tie výbuchy budú stále častejšie a častejšie proste takisto, hej, tu nás sme mali krásnu stagnáciu, ono to nie je stagnácia, ale ono je to korekcia, hej, čiže my máme cenovú alebo časovú korekciu, tu nás sme mali aj cenovú, aj, aj časovú korekciu, tu na bola takisto, hej, bola tu aj cenová, ale môžete si všimnúť, že tá korekcia prakticky končila tým, že išli sme do strany, čiže skôr taká časová korekcia a nakoniec výbuch. A ten výbuch bol celkovo dosť veľký, keď sa pozriete na to, že keď Bitcoin bol v stagnácii a nakoniec dostal sa cez nejakú prierazovú sviečku, tak spravil zhruba nejakých 70 a tu si musíte pozrieť na to, že aký veľký market cap je na Bitcoine. Hej. Bitcoin sa nepotiahne, alebo nie je to také veľmi jednoduché potiahnuť sa 70% hej, na takomto veľkom asete. Ďalších 54%, alebo teda viac, keď sa na to pozriete z iného pohľadu, aj čo sa týka tých weekov. Um, tak tých 70%, toto, takéto volume, keby mali spraviť altcoiny, ako Bitcoin spraviť 70%, to reprezentuje, že coiny by možno išli 1000%, hej, v porovnaní. Čiže um, Um, hej, to v ten market cap a ten pohyb o 50% je úplne psychopatický s tým market capom, aký má Bitcoin. Čiže nejako by som to veľmi dramaticky hej, nepozeral sa na to, že proste Bitcoin sa nedokáže potiahnuť, keďže viaceré články poukazujú na to, že ľudia sa boja toho, že prišlo nejaké vyčerpanie Bitcoinu. To vyčerpanie je to korekcia, je to časová korekcia. Hej. Všetko, čo vidíme na grafe a všetko, na čo čakáme, je prakticky pozitívne. Keby prišla nejaká aj cenová korekcia, myslím si, že ten rán by bol oveľa rýchlejší, smerom hola, alebo teda odrez by bol oveľa rýchlejší a vidí každý očakáva proste pre e, druhý kvartál extrémnu pozitivitu, proste sú tam veľmi bullish veci a to je to, že je tam stále obrovský záujem po ETF-kách, následne Bitcoin halving, hej, takisto aj tradovanie ETN-ok -ok na viacerých burzách, plus hej, velerivy začínajú nakupovať, plus tam máme aj to, že sme celkovo v, vo veľmi dobro, dobrom teritoriu, plus ekonomika, čo sa Ameriky týka je pozitívna, čiže to, že Bitcoin stagnuje, je to aj hlavne kvôli tomu, že tí, čo nechcete korekciu, tí, čo nechcete fakt, že poriadnú korekciu, eh, tak to je ten dôvod, prečo ideme takto do strany a prečo nevidíte eh, rýchle výlety smerom hore. Čiže to je takisto dobre z toho charting pohľadu. Eh, to, čo robí Bitcoin, je prakticky vynikajúca vec. Hej, robí si časovú korekciu, skvelá správa. Ja som radšej za to, že by bola korekcia, a následne trošička zastavenie nákup a následne veľké odpálenie, ale keď proste nechcete, aby Bitcoin dumpoval, eh, tak budete si musieť aj počkať na to, aby odstrel úplne dekel. Dobre, čo sa pozitívnych správ týka, tak Grailscale, ty sa rozhodli, že vytvoria si nový fond, kryptofond, lebo asi vidia, že sú trošička v prúseroch so svojím etf a bude to pre akreditovaných investorov, ktorí majú um, alebo teda investičnú balance nad 2,2 milióna dolárov, tým, že budú investovať do Proof of Stake coinov. Nešpecifikovali, že aký výber tam bude do Proof of Stake coinov, že či tam bude Solana, že či tam bude, um, že či tam bude Ether, BNB, teda áno, Avalanche, Cardano, Near, Aptos a tak ďalej a tak ďalej, čiže nešpecifikovali, aký výber tam bude, ale vidno, že už aj altcoiny začnú dostávať pomaličky a postupne lásku. Čo sa týka altcoinov, alebo teda ETR, bude mať, teda každý očakáva, že bude mať uh, svoje etf -ko. Bitwise požiadali žiadosť, alebo teda vyplnili žiadosť na uh, etr etf uh, vidíme presne pomaličky taký istý postup, ako malo Bitcoinové etf uh, s nejakým oneskorením roka. Uh, čiže uh, možno na konci roka začnú rozprávať o tom alebo rozprávať a baviť sa celkovo s Sysíčkom ohľadom ETFK. Zatiaľ teda vidíme len podávanie žiadosti, ale žiadne úpravy a korekcie od SCC ešte nedostali tieto spoločnosti, čiže zatiaľ to teda asi nevyzerá príliš veľmi vážne, že by to malo byť schválované. Bolo by to veľkým prekvapením, ak by bez nejakých korekcií a úprav a tlaku od Sysíčka boli správené len tak tie ETFK. Dobre. Čo sa týka piatku, mali sme ešte veľmi dôležité dáta v Amerike a to už budú také tie posledné správy. Uh, prišli v Amerike uh, Core PCE a sme uh, sa na mesiac, takisto aj z roka na rok, takisto aj Personal Income. Uh, všetky tieto dáta boli mega pozitívne, uh, keďže naplnili úplne tie očakávania, ktoré boli. Hej, čiže nebolo tam nič také dramatické, prakticky, hej, očakávania boli, že uh, ten Core uh, PCE Price Index bude uh, na hodnote, alebo teda padne z 0 na 0,3. Očakávania sa úplne potvrdili. Čiže tu na žiadne zmeny nie sú a preto sme nevideli žiadnu paniku, preto nebol tam žiadny dám ani pán, lebo nebolo to ani nič mega prekvapivé, pozitívne ani negatívne. Čo sa týka ďalšej veci, tak Powell. Powell mal takú tú svoju rozpravu, alebo teda zasadnutie, ktoré on stále má. A povedal tam zo pár možno prekvapivých vecí. Keď chcete, popozrajte si to dané videjko na AP, AP News na YouTube, tam to všetko nájdete. Je tam také to ich zasadnutie, že čo on tam vlastne rozprával. A prakticky tu na také mám zhrnutie. Čo bolo také dôležité, alebo aké body boli dôležité, je, že e, musia byť stále opární. Hej, čo sa týka inflácie, ich target je stále 2%, pokiaľ nenaplnia ten daný target, alebo teda nenaplnia ten baseline scenario, čo je prakticky e, to ich 2%, tak proste tie úrokové sádzby ostanú e, aj naďalej na takýchto vyš, vyšších hodnotách. E, tie úrokové sadzby vôbec, e, hej, tie vyššie úrokové sadzby vôbec neovplyvňujú ekonomiku. Čiže oni to vidia ako pozitív správu a celkovo ekonomika zatiaľ teda v Amerike ešte nepadla. E, čiže v celku je to dobré, hej, tie úrokové sazby vyššie, aké sú, zatiaľ teda sa tam neobjavili žiadni kostlivci, hej, banky zatiaľ teda nezačali ešte padať. E, štúdie ohľadom inflácie ešte nemajú dokončené, čiže k tomu sa zamerajú možno až na ďalšom e, mítingu. E, ekonomika je zatiaľ teda silná, trh práce je stále silný, čiže také isté veci a e, povedal tu ešte, že, e, že čo sa týka recesie, že recesia e, Zatiaľ teda oni nevidia príliš veľkú recesiu a vôbec žiadna recesia ani sa neočakáva v Amerike. Čiže aby to nebolo takéto prekvapenie, ale fakt, že čo sa týka tých všetkých dát, tak jednoznačne podotkol to, že... Prakticky to isté. hej. Ekonomika je stále silná, trh práce je stále silný, recesiu tu nemáme, úrokové sadzby neovplyvňujú ekonomiku alebo nejako dramaticky neoslabujú ekonomiku a nie je tu vôbec žiadny problém. Tým pádom úrokové sadzby ostanú aj takéto isto vysoké. Ono je to celkovo dobrá správa skres toho, že trh si už nakoniec zvykol na tie vyššie úrokové sadzby a následne ide, ide len stále ho, smerom hore a hore. Čiže pokiaľ máme pozitívny S&P 500 market, čo zatiaľ teda máme, ako si môžete všimnúť, S&P 500 market is going to the moon a to časom odpálí určite aj Bitcoin. Čiže žiadna negatívna dráma nie je v Amerike a tým pádom nemusíme sa báť toho, že by malo prísť niečo extrémne negatívne aj na Bitcoin. Dobre, toto by boli také tie správy, o ktorých som ešte chcel doinformovať. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň, my sa vidíme v ďalšom videu a čaute.